Porážka, ale nebolela. Potvrdenie postupu do talianského záveru majstrovstiev Európy mal priniesť prvý gól v sieti Luxemburska. Čakalo sa naň 37 minút, ale stál za to. Panenka je na takéto situácie majster nad majstrov. V zápätí Panenkov rohový kop zakončila Masného hlavička. A tá istá dvojica si pred prestávkou spoluprácu zopakovala. 3-0. Po zmene strán dal štvrtý gól Ladislav Vízek. 14. a posledný gól kvalifikácie v priebehu roka. Ďalšie góly v európskom šampionáte budú naši hráči strieľať už v Taliansku. Aspoň dúfam.